Jo, takže čaute ľudia a z nového videa a dneska to je tu na Sisky SMP. No už to hral nejakú dobu, rozgrifili nám bejsku už dvakrát, čiže vôbec to není dobré. No, teraz budem naváčať na druhý kanál, lebo som si nefungoval mi doteraz, ale už mi funguje, čiže budú vychádzať videá z Minecraftu tu na tomto kanále, čiže ja by som to nezdržal a môžeme ísť na video. No, takže čo by som asi chcel robiť, by bolo to, že by som chcel nájsť teammateov, no to je vendor, a späť opraviť na to nejak bez vendor? No, takže no, neviem cez Discord alebo nejdem teraz. No, takže je to že? To je decibel? Vendor. Dobre, je to vendor. No, niekde by som zaviedlil za, aby to vlastne nebolo takéto, lebo ma to celkom štva, že nemáme blízko. Možno už Ovner postavil, neviem. No. Ja neviem. To ťažko. No a nezabudnite si dať like a odber, lebo pomôže mi to, aby som mal, no chcem do konca tohoto mesiaca mať aspoň 100 odberateľov, čiže poprosil by som vás, no budeme hlasovať, môžem natáčať Minecraft, Roblox, alebo čo budete chcieť. Ale pravdepodobne to budú vychádzať videá z Minecraftu zatiaľ, pokiaľ ma to nebude baviť. Každý týždeň budú vychádzať videá z Minecraftu, aspoň za 3-krát za týždeň, alebo každý deň nejaké videjko. Z Robloxu by mohlo tak raz za týždeň, ale Roblox moc nehrám, čiže asi tak. Ja idem na tento náš kanál. Nebudem líkovať kordy, čiže vlastne nebudem proste líkovať kordy. No, nebudem líkovať kordy, lebo môže proste sa stať, že nás nájdete a budete nás hantiť. Čiže asi nie. Budeme hrať tu s fanúšikami. Prosím, roznešte tento server ďalej, aby sme boli spokojní. Počkaj. It's real me? Wait.
Wait, počkať, čože? Toto mi nejak nevychádza. It's really? Čo? To je akože môj jeden kamarát, ale on dostal ban za to, že hackoval. Kamo, what? Ja neviem. OK. OK, neviem, nebudeme sa s tým zaoberať. No, ešte ja potrebujem vlastne jedno. Oh môj bože. To je hrozné. Počkaj. Toto bude strašne ťažké. No, neviem, že či tu bolo práve spomenuté meno, ale malo by byť. Počkajte, ja sa idem pozrieť. Nie, ale kebyže tu nájdete Destor, tak je to jeden taký môj kamarát, proti komu fajtíme, ale ja som včera som netočil, ale včera sa doslova stalo to, že teraz sa videli Vendova a ja som proti nemu fajtil, ale nechcel som ho zabiť, akože už som ho popnul niekoľkokrát to tém, ale hlavne čo sa stalo, že ten Vendov mi tam skočil a ja som nie jeho zabil, ale Vendova GG. Ja neviem čo robiť. No, jedlo a bejsku. Keď vidíte tu na obrazovke, ja mám myšku, ešte, počkaj, ja. Okay. No, neviem prečo nemám youtuberský rang, no, viem, ale ešte mi nedali, no ešte som im to nepovedal, ale chcel by som, aby som dostal youtuberský rang, som na YouTube. No to čo? OK, počkaj, ja sa teleportujem na Vendova. Mám to, OK, dajme to. OK, som tu Vendova. To je ten builder. Neviem, že či môže niekto volať. A pochybujem, že by niekto volal. Čiže asi skôr nie. Je tu Valka, to neviem. Je tu Valka. Čo sa predvčerom stalo, my sme mali novú bejsku a vlastne tá celá bejska bola zničená. Počkajte, ja sa opýtam, že či nemá niekto jedlo. Okay. Oh! Sorry. Ja som nechcel zabiť. Môj bože, ja som nechcel zabiť. Nie,
Jej, to... No tak. Sorry, bro. No, kebyže niekto sa tu no, aha. Vy ako fanúškovia, no tak by som od vás chcela, aby ste mi zohnali tento XP botley, lebo ja žiadne nemám. Raketky tiež, prosím, kebyže viete. Lebo potreboval by som to. Nemám opičku a dám F3, nemám. A keď dám na mode tak nemám. Nemám, proste. Takže nemám tieto veci. Som si ich získaval, ale... No, Elytra nie, ale to mi dali jedni tipsy. Čiže Elytra nie. No, takže poviem. No. Písal som si s Ovnerom. Jak sme hovorili ten It's Roomy, tak on mal určité riky. A vlastne jeho zabanovali jeho zabanovali preto, lebo vlastne mal armor od nejakého random typka, čo mal opičku, ani nevieme jak. Mal armor protection, kamo. Protection 255, unbreaking 255. A ešte tam ďalšie také blboviny, čo mu fungovali. A vlastne ja som to povedal Ovnorovi. A vlastne, jak sa to Ovnor dozvedel, tak dosť obám. Ja som s ním akože volal, ale... neviem. No, tak asi pre tento deň a video by to bolo všetko. Možno ešte dneska vydám nové, keď sa mi Ovner ozve, ok? Tak zatím, cus.